Aký krásny deň. Aký cute pes. Pohľadkám ho. Radšej nie, môže prenášať rôzne choroby. Ale veď je to len nevinný pes. Jaj, veď to je mačka. Ale aj tak ju nechytaj. Mudrland. Kuti. V ten deň neskôr. Niečo na mňa lezie. Vidíš, to máš od tej mačky. Určite nie. No poď, ideme k lekárke. Ale... To už tu fakt každý kašle. Pán Stickman, môžete. Idem. V ten večer tak už sa necítim ako Stickman, ale ako Sickman. No vidíš, nemal si. Nie si náhodou aj ty chorý? Vôbec, len som trochu unavený. Nakoniec? 38,5. Tak už sa necítime ako Stickmeni, ale ako Sickmeni.